Kde sme, Zuzka? Kde sme? Neviem. Niekde v Malých Karpatoch. How was it to get up from the bed today? Prázdne. Why? Tak vidím to tak, že pôjdeme po najväčšom slniečku. Nezabudni si klobúk. To je No to sme tu našli. žltá. Á, že preč. Ahoj. To je ten autobus. It's an electric bus. Naozaj? Trošku hlučný, uchýskaný a uvrčaný. Nakoniec sme ušetrili sily a dostali sme sa sem 144, ktorú sme minulé objavovali. Tento bufet sme sa minulé posilňovali. Za mňa je bufetová posilník. Toto je iná liga. Iná liga. No dobre, ako by si zhrnula dnešnú zážitku? Dneska ešte sme nič neprešli. Čože? Ešte sme sa len vozili. Nevieš predpovedať, kde čo ako bude? Ja, ale ideme stále po červenej, no. Tak poďme. Poďme. Poďme vás prikus. Keď značiek je priveľa. A síl tiež je priveľa ešte, že? Aj síl je priveľa ešte? Cyklistické trasy a skoky a neviem čo všeličo. Toto nie je cyklista. Do Milúky ako hríb, takže tam máme jeden hríb. Počkaj. Ukážeme. Kde je štvrtý? Kde je ten štvrtý? Všetko je láva. Pek. Ja to neviem. Taký lenivý. Dubice! To je to na metle. Tak? Moju zase. No. Ale nie tak. Je to tak krásne a sviežo. Nepáli tu tak, jak doma. Bože, baba mi trasie kameru. Čo to tu je? Bábovka? Poď. No, tu sa nejaké vytýle. Sme
zhruba na polceste medzi Kamzíkom a Bielým krížom. No a zatiaľ to celkom ide. Barbara našťastie môže lietať na metle. Niektorí cyklisti sa vrhajú aj priamo do lesa tuto niekde medzi takou cestičkou. Keď pekne pôjdeš... Ja chcem nejaký olív. Ja to vypálenisku, Barbulka, to je podľa tohto... Teraz sme... Ja som strašne jak to volá? hladná, mama. Pekná cesta z Pariska. Z Pariska. Z Pariska, pekná cesta. Sme na cyklomagistrále. Som zvedavý, aké traumy a aké herecké výkony prídu tuto od našej hlavnej bábovky. Robím, vieš čo? Sotva sme opustili naše sedenie na dvoch kladách. Máme tu krásne sedenie, len pre nás. What did you want to do, Barbara? Really? And do you think you can do it? Try. Barbara, I'm here. To vyzerá, keby to bol nejaký červený kríž. Takže takéto veci tu povrávajú, že ja som niečo zamietol. Čo som zamietol? No, že by sme opekali na tejto ceste teraz. A- Chceli, že už poriadne, aby sme išli, tak... No, to treba tiež. Koľko ideme časovo? Časovo, za koľko to bude 3 hodiny. Tam píšu, že Kamzik je 2 hodiny preč. Takže už snáď to nie je také hrozné. Aha, čas na výmenu baterky, ale ja už som pripravený. Musíme ísť na aute. Pomoc. Pomoc. There we are. And it's only 1.8 kilometers. Bielý kríž sa nezadržiteľne blíži. Baby sa nezadržiteľne vzdialujú. Opäť ďalšia šanca pre Hej, Robina. a krásna lipa. namočiť. Barbulka skonštatovala, že veľmi pekný strom a to je lipa. Zuzky najobľúbenejší kvet. Lípa. A tam to nie je Zuzka. To je Barborka. Ale bábovka si už z toho nič nerobí a tak to má byť. Tam chytá dieťa, ktoré nemá žiadnu energiu. Asi to? Bielý kríž.
to vyberá. No, Barbara. You wouldn't get this home. To je tak At home. studené. Tak je to zmrzne. Jedna do druhé. Čo to je? Ale normálne mi to posmačalo vec na ombyle. No, to je úplne úžasný model. Ale vyzerá, že je schopný aj pohybu. I'm blue, da do da do do down, da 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 blue, da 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 do do down, da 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 down, da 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 do do down, da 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 down, da da do do down. Pravím, dokonca fakt blue. Dnes sme boli prvýkrát na Bielom kríži, bolo to super, kde sú zvyšní členovia rodiny, tam niekde v pozadí, hej. Niekto tu uteká. Aha, pozrime sa, to je nejaká kamera. Mňau. Hehehe, wasn't detected. A videli sme Červený kríž, Biely kríž, rozhodli sme sa sem vrátiť, aspoň na niektoré miesta určite. A takto pomaly, ale isto spoznávame okolie Bratislavy. A že teda bolo na čase. Keď je značiek priveľa a manželka iba jedna. Bola tu otázka ako ďalej, lebo keďže nesledujeme červenú, je to v zásade jedno, ale Barbara rozhodla ísť ďalej po turistickom chodníku po modrej. Bratislava. Hej. Celku úspešný výlet. Ja si myslím, že to bolo dobré. Barbara nerevala zďaleka toľko ako inokedy. A hlavne doteraz nespadla, čo je podľa mňa veľký úspech, tak aby sme to ešte nezakrikli, že? Jestli nezhodnotím, super! Dneska to bolo. Lepšie než bylo. Barborka nespadla. Nemôžeš povedať, že to bolo. Nespadla si. These are okay? 4 minúty do odchodu autobusu. No a Zuzka?
koniec dobre, všetko dobré. Akurát máme 65 za chvíľočku. So Robin, how was it today? No veľmi dobre. How do you know? It's still morning. No tak to asi bude dobre.